Peter ako taký, že keynote speaker, dôležitý rečník, začína teraz tému škôl a detí, ktoré jazdia na bicykli. A keď som sa spýtala, a teraz Peter sa už smeje, že koľko má slajdov, tak povedal, že 60. Ale že to bude rýchle a že to bude zaujímavé, pretože bude hovoriť o tom, akým spôsobom sa dostať do školy na bicykli a čo všetko preto treba spraviť, aby sa tie veci zmenili. Takže Peťo, máš priestor, 15 minút a uvidíme, že ako to stihneš. Určite ďakujem to za dobre. Priestor. Raz, asi počujete ma, hej. OK, mám málo času, takže budem musieť byť extrémne rýchly. Chcem vám toho povedať strašne veľa, tak dúfam, že sa mi to podarí. Moja prezentácia sa týka školskej mobility a rozdielil som ju na dve časti. Prvá časť je o tom, o kampani samotnej a druhá časť je o tom, ako to robiť, ako na to. Poďme na to. Cyklokoalícia začala tieto kampani venovať v roku 2020, kedy sme urobili zásadný refresh tejto kampane. Ako vidíte, tak sa nám to určite podarilo. Tým dôkazom je aj počet zapojených škôl, ktorý vyletel raketovo hore. Vykonali sme veľmi, podľa mňa, dobrú prácu, pretože sa nám podarilo spraviť kvalitný spot, ktorý bol takým symbolom tej zmeny, tej kampane, a nielen vizuálnej, ale aj obsahovej. Ten spot obletel svet, videl ho obrovské množstvo ľudí, prešiel dokonca cez Južnú Ameriku, Holandsko a podobne, takže skutočne si to ceníme. Čísla posledného ročníka 359 zapojených škôl, celkový počet oslovených žiakov 77 tisíc. To znamená, že naozaj tá kampaň rastie a všeobecne rastie aj záujem o podporu školskej mobility. Na tomto slajde vidíte také nejaké zásadné informácie. Predstavte si, že tá Stupavská škola, o ktorej Marek hovoril, tak ona je absolútnym rekorderom tejto kampane, pretože 476 žiakov prišlo v jeden deň do školy na bicykli. Super. Mnohé školy tú kampaň uchopili rôzne, sú veľmi aktívne a snažia sa byť aj kreatívne. Vo Veľkom Šariši spravili chodník namiesto parkujúcich aut. V Oravskej Polhore v ten deň, kedy kampaň začala, starosta kúpil stojany. V Beluši sme spravili cyklojazdu so starostom, v Ružomberku boli aktívne pani učiteľky, v Smoleniciach spravili cyklojazdu, v Dvoroch nad Žitavou namalovali cyklistické stojany a v Žiline boli na výlete na vodnom diele. Kampaň zarezonovala aj v zahraničí, podarilo sa nám s ňou prísť na Velocity, kde sme odprezentovali prezentáciu práve o tejto kampani a mala veľmi veľký úspech. A takým výsledkom tej kampane je najmä 750 tisíc eur, ktorými ministerstvo dopravy podporilo nákup stojanov na školách, čo si myslím, že je celkom aj európsky unikát a naozaj to stálo za to. A veríme teda, že desiatky škôl budú mať nové kvalitné stojany a tým pádom sa to celé bude šíriť ďalej a ďalej, pretože tie stojany sú skutočne jedným z tých základných atribútov. A vidíme sa v septembri 2022, kedy tá kampaň bude pokračovať v tomto roku. Takže sa teším na ďalšie rekordné čísla. No a teraz poďme k tým vážnym veciam. Ono to nie je len detičky 2 týždne do školy na bicykli, ale je to aj o tej infraštruktúre, je to o tých všetkých zmenách, ktoré sú potrebné spraviť. A ako ja hovorím, že keď to ide v Dunajskej Lužnej, tak to musí ísť aj v Ružomberku. Chalani, pozdravujem. V Dunajskej Lužnej máte stovky bicyklov pri škole, a to aj v novembri. V Nesvadoch máte stovky bicyklov celý rok. V Borskom Mikuláši stovka bicyklov celý rok. Vo Vočanoch stovka bicyklov celý rok. V Kežmarku kvalitné stojany, desiatky bicyklov. Tak prečo to teda nejde všade? Tak poďme skúsiť prísť na to, že prečo. Prišli sme so štyrmi s takými zásadnými krokmi, ktoré tú kampaň sa snažia dostať, ako som povedal, z tej úrovne tej zábavy do nejakej serióznej veci. Prvým pilierom je parkovanie bicyklov, druhým pilierom je bezpečné okolie škôl, tretím reálna dopravná výchova a štvrtým vzdelávanie o udržateľnej doprave. Poďme sa venovať najmä tej infraštruktúre, tá je skutočne zásadná, pretože povedzme si úplne otvorene, že keď chcete svoje dieťa pustiť samé do školy pešo alebo na bicykli, tak musíte mať dôveru danú infraštruktúru. To v podstate znamená, že dôverujem, že tomu dieťaťu sa nič nestane a že tento dieťa si ten napríklad bicykel nájde pred tou školou aj po vyučovaní a že sa mi bezpečne vráti domov. To je úplne základná vec, dôvera. A dôverujeme infraštruktúre, po ktorej chodia naše deti v rámci daného sídla, kde bývame?
Spoliehame sa na tieto riešenia? Je to podľa vás dostatočné riešenie vytvoriť takúto krásnu školskú zónu opatrenú až dopravným značením? Tu je radar, asi to nevidíte, ale je tam radar, ktorým sme merali. Vykonali sme množstvo meraní a výsledky sú fatálne. A ja sa tak pýtam, že prečo sme jediní, ktorí o tom hovoria? Asi to ponechám na vás, že prečo sme jediní. V každom prípade v zónach 30 12% vodičov jazdí viac ako 50 km za hodinu, 3% vodičov jazdia 60 a viac a rekordman išiel 79 v zóne 30. Púšťate svoje deti s radosťou takto do školy? Dôverujete takej infraštruktúre? Dôverujete takejto školskej zóne, ako vidíme v Senici? Namiesto tej značky tam môžeme dať kľudne značku, že Cirkus Aleš, čo bývajú také tie plagátiky, viete. Dôverujeme takýmto priestorom pred školou? Nedôverujeme, samozrejme. Dôverujeme takýmto Brečtanovým značkám? Nedôverujeme. Je toto ideálny priestor pred školou? Nie je. Naozaj takto vyzerá obytná zóna, v ktorej chceme žiť, kde 8% uličného priestoru slúži peším? Zvážte sami. No a čo potrebujeme? Potrebujeme v prvom rade spomaliť auta. Ja som to teraz pre chvíľko hovoril, že ja už som sa zmieril aj s tým, že tí rodičia asi stále budú chodiť tými autami, ale prosím vás, skúsme ich aspoň nejako donútiť, aby naozaj nejazdili cestou do tej školy s tými deťmi 70. A skúsme im určiť nejaké hranice a skúsme zakúpiť stojany. To akože naozaj zvládneme. Myslím si, že nás čakajú aj oveľa dôležitejšie, oveľa ťažšie veci, ako zvládnu tieto tri veci. Takže poďme na ten prvý krok, spomalme auta. Môžeme, ako mne povedali na obecnom úrade, že mám presviečať ľudí, aby chodili pomalšie, tak môžeme skúsiť ľudí presviečať. Alebo môžeme teda zmeniť infraštruktúru, pretože aj keď tých ľudí presvedčíme, tak nám tam stále zostane nejaká časť, ktorú nepresvedčíme, pretože to je len chrípočka. A teda, poďme na tie fyzické riešenia, hej. Poďme na tie fyzické riešenia, ktoré nám naozaj zabezpečia to, že tie autá reálne pôjdu toľko, koľko chceme a že tie autá sa nedostanú tam, kam nechceme. Na reálne zóny 30. To som teraz povedal, poďme ďalej. Riešenia sú jednoduché. Riešenia sú v podobe fyzickej infraštruktúry, vyvýšené priechody a tak ďalej. A prečo to je také jednoduché? Pretože vlastne my sa z toho bojíme, hlavne tie obce sa toho boja, pretože však oni sa budú strašne hnevať, tí ľudia. No budú sa hnevať, ale včera ste tu mali jedného človeka, ktorý vám povedal, že na tom až tak nezáleží a je to naozaj tak. A tí ľudia totiž v tých zónach 30 jazdia iba niekoľko stoviek metrov. To znamená, že dá sa to vydržať. Nie je to nič neuveriteľné. A robme tie veci, prosím vás, poriadne, pretože samozrejme máme prípad, ako sme videli v tej Senici, že tam je tá značka školská zóna, to akože zlatý bludišťák za mňa, hej, ale ani s týmto sa neuspokojíme, pretože naozaj ten jeden vyvýšený priechod nestačí, ten jeden vyvýšený priechod medzi tými školami a škôlkami a podobne, tie deti, oni tam nepristávajú totiž padákmi pred tými škôlkami a školami, oni sa tam nejako musia dostať. Takže skúsme im zabezpečiť celú tú sieť, aby tá celá sieť bola bezpečná. Miestne komunikácie, pokiaľ viem, stále máte správe, ako vy, ako samosprávy. Takže správme niečo preto, aby tie obytné štvrte nevyzerali nejako takto. Kde, áno, síce je tam chodník, ale ono, tie deti, predstavte si, bývajú aj naľavo a potrebujú sa dostať napravo. Takže naozaj budujme tieto vyvýšené priechody, upokojujme dopravu, má to veľký zmysel, pretože aj vy by ste sa chceli takto bicyklovať so svojimi deťmi v krásnej zóne 30, ktorá je opatrená takými prvkami, ktoré naozaj fungujú. A oni, verte tomu, fungujú. Definujeme tiež autám hranice. Už sme ich spomalili, ale ešte musíme tým ľuďom povedať, že nemusíš cúvať k tej bráničke, že to naozaj zvládneš aj pešo, tých posledných 20 metrov do tej škôlky alebo školy. V Záhrebe si s tým krásne poradili. Tuto nezaparkujete pred školou? Nie, nie, nie. A už aj v Prahe si s tým poradili. Deti sa toho chopili, pozrite, ako im to krásne ide. Jednoducho, dostaňme tie autá čo najďalej od tých škôl, pretože to nie je nevyhnutné, aby parkovali pred tou bráničkou. Aj tie deti, ktoré auto musia chodiť, pretože chodia 4 km, prší, sneží, majú soplík, bolí ich nožička a tak ďalej, dokážu zvládnuť aj tú vzdialenosť, ktorá je 100-200 metrov od tej školy. A naozaj to spraví veľmi veľa. No, a
teraz už tým príjemnejším veciam, to sú napríklad tie stojany. Videli ste v úvode tieto fotky. Všetky majú spoločné to, že tam vidíte stovky bicyklov alebo desiatky bicyklov. A to, kde tie bicykle sú? No predsa na tých stojanoch. Takže keď tam nie sú tie stojany, tak tam nebudú ani tie bicykle. Jednoduché, že? Takže naozaj, poďme do tých stojanov. Ja som si istý, že keď obec zvládne postaviť 8 parkovacích miest pri škôlke za 40 000 eur, tak zvládne kúpiť aj stojany za 40 000 eur. Zvládne. A keď už budete kupovať tie stojany, tak myslíte na to, že deti majú niekedy aj menšie bicykle. A tie veľké stojany sú im k ničomu. Takže myslíte na tú klientelu, na tie deti. To je to, prečo to všetko robíme. Preto pre naše deti. Aj kolobežky, výborne. Kolobežky, stojany na kolobežky sú snáď niekoľkonásobne lacnejšie. Sú tu medzi nami aj ľudia, ktorí vám povedia okolko. A naozaj to stojí za to a dokonca sa dajú spraviť aj veľmi jednoducho aj z takých tých horších stojanov na bicykle. Takže poďme do toho. No, poďme na možnosti učiteľa, pretože učiteľ, ten nárast tých škôl, tých 359, to je takmer 100% nárast za 2 roky, sa podaril práve vďaka učiteľom. Proste učiteľ, ktorý tomu rozumie, že prečo sa to deje a zároveň chce podporiť túto tému, to zobral do svojich rúk a zabezpečil to, že tá škola sa nielen prihlásila, ale aj aktívne zúčastnila tejto kampani. Po mne budete vidieť krásny príklad, ako to funguje. Takže učiteľ má tiež v rukách množstvo tých nástrojov a dokáže naozaj tie deti vyburcovať k tomu, aby proste povedali rodičom, že mami, nie, dneska tých 350 metrov zvládnem na bicykli, na kolobežke, pešo a tak ďalej. Nemusíš ma viesť. A ono práve takýmito prvými krokmi sa potom dejú aj tie veľké zmeny, pretože poznáte to, že taký riaditeľ základnej školy na malej obci, tak to už je niekto. Ten už vie presvedčiť aj to zástupko, aby spomalilo tie autá. Takže učiteľ má viacero tých možností. My sme tam dali tie dva piliere pre učiteľov a to je, že reálna dopravná výchova. Reálna dopravná výchova znamená, že namiesto toho, že naložíte deti do autobusu, odvezete ich po bláznice na dopravné ihrisko, ich zoberiete do okolia školy, kde im vysvetlíte, že tuto tento priechod, ktorý prechádzaš každý deň, tak tu si dávaj pozor, lebo podľa týchto kríkov nie je dobre vidno, tak choď radšej z tejto strany. A tuto si dávaj pozor na to, že jednoducho sú tu možno zlé rozhľadové pomery, jazdia to rýchlo, choď radšej tadeto. A jednoducho dať tým deckám tú skutočnú dopravnú výchovu na miestach, ktorými prechádzajú takmer každý deň, alebo proste skutočne každý deň. Pretože ono na tom dopravnom ihrisku sa tie deti správajú úplne inak. Oni sa zabávajú, pre nich je to zábava, chýba im tam ten stres, ktorý možno zažívajú cestou do školy. Ďalšia vec je vzdelávanie o dopravnej výchove. Mnohé deti vedia riediť odpad oveľa lepšie ako ich rodičia, však áno. A poďme hovoriť aj o doprave, lebo tak, keď riešime odpad, tak by sme mohli riešiť aj nejaké negatívne následky dopravy, ktoré tu rozhodne sú. A som si úplne istý, že tak ako sme deti naučili triediť odpad, ich dokážeme naučiť pochopiť to, že jazda autom nie je vždy tým najlepším riešením. A že jazda tým autom nie je iba zábava, ale ono to auto niečo zo seba vypúšťa a to auto je aj nejakým spôsobom riziko a tak ďalej a tak ďalej. To všetko tie deti dokážu veľmi, veľmi, veľmi dobre pochopiť. A ja to zažívam na vlastnej koži, že dokonca dokážu tých rodičov aj poučiť. No a využíme tie deti, ich tvorivosť na to, aby sme sa ich spýtali, že ako sa oni vlastne cítia cestou do školy, ako sa cítia v okolí školy. A nechajme ich prejaviť tento názor a úplne najlepšie, že tento výstup ich nechajme prezentovať tým múdrym ujom a tetám v obecných zastupiteľstvách, v tých múdrych dopravných komisiách, aby jednoducho to počuli napriamo, pretože oni sa veľmi radi, títo ľudia, ako keby prezentujú tým, že to robíme pre deti, deťom sme kúpili na Mikuláša sladkosti, deťom prídu koníky do škôlky a podobne. Tak skúsme teda tie deti skutočne počúvať a zabezpečiť im bezpečné prostredie pri ceste do školy. Ďakujem vám za pozornosť. Kalka, stihol som. Peter, ja úplne ohromená vychádzam na pódium, pretože som chcela povedať, že
predtým, keď som nevidela, že to stihne, že je to človek, ktorý dokázal, že 60 slajdov za 15 minút sa nedá stihnúť, ale ty si dokázal sa dá stihnúť, takže veľká gratulácia. Ďakujem. To ale nie je podstatné. Podstatné je to, o čom tá prezentácia bola. Ja viem, že ty si takým vlastne veľmi silným motorom, ktorý sa tejto téme venuje dlhodobo. A ja som nepovedala pri predstavovaní, že máš skúsenosť aj z neziskového sektora, z cyklokoalície, aj zo samosprávneho sektora, teraz pracuješ na BSK, ale aj zo štátneho sektora, lebo si pracovala na ministerstve dopravy. A tie ďalšie pojmy už nepoviem. Hovoríš, ako keby som bol 50-tník, ale v pohode. OK, dobre. Takže ty si hovoril o učiteľoch, o riaditeľoch, hovoril si o samospráve. Jedna klasická otázka, že čo je najťažšie na tomto projekte? Neviem. Najťažšie je presvedčiť rodičov, určite. Pretože tie samosprávy, ak by vedeli, že to tí rodičia príjmu, tak by do toho išli oveľa skôr, ako do toho idú teraz. Ten jeden z tých slajdov, čo som tam doplňal pred chvíľkou, tých 30%, ktorých nepresvedčíme, to je práve o tom, že ten hate a to, čo sa deje okolo týchto riešení, o ktorých sme tu dva dni rozprávali, to nie je len to, že niekto vypíše niečo na Facebooku, ale tým ľuďom, akože bohužiaľ, žijeme v takom priestore, kde tým ľuďom, akože, ktorí o tom rozhodnú, hrozí fyzické násilie a rôzne ďalšie nepríjemnosti a bohužiaľ to sa spája aj s týmito riešeniami, čo je akože šialené, ale je to tak, takže ja sa častokrát ani nečudujem mnohým tým samosprávam, pretože viem, že tým tomu reálne čelia. A to si myslím, že tam práve chýba taká tá pomoc tých autorít, ako polície, hej, ktorá by to mala presadzovať. Nenechať tom jednoducho toho starostu alebo toho poslanca samého a naozaj sa akože postaviť za to, však vedieť, je to dobré riešenie. A to si myslím, že to nám chýba najviac. Keď hovoríš o ohrození, áno, potlesk, určite. Tak prečo som tu vystupoval pán Žák z Trenčína, ktorý hovoril o tom, že keď sa prijímal, a myslím, že v Trenčíne ako v prvom meste parkovacia politika, tak po meste sa zrazu objavili veľké billboardy s takými veľmi veľkými fotkami poslancov, ktorí hlasovali za tú parkovaciu politiku a nebolo to veľmi príjemné. Ale nakoniec sa tí ľudia ustali a boli znovu zvolení, pokiaľ viem, podľa mojich informácií. Takže Peter, veľká vďaka. Ďakujem aj ja. Ďakujem pekne.